Nachádzam sa v Nitre v časti Kynek a chcem vám predstaviť nádherný pozemok vhodný na výstavbu 2 domov. Obidva už máme nakreslené, máme k tomu kompletnú dokumentáciu a na jeden z nich je už vydané aj stavebné povolenie, ktoré je v platnosti. Takže stačí už len kúpiť pozemok, rovno stavať, alebo ak máte svoju vlastnú predstavu, je ideálny na stavbu jedného veľkého domu. Jeho najväčšou výhodou je vlastná, privátna, súkromná cesta a tou ďalšou výhodou, že nie je niekde zahrabaný v obci, ale je právo vedľa hlavnej cesty a oddeluje ho tá vlastná prístupová. Jeho šírka je 20 metrov a celková plocha je 10 árov, konkrétne 1065 m2. Keď odratáme prístupovú cestu, ktorá je široká 4 metre, tak na výstavbu vám zostáva 886 m2. Územný plán tu dovoluje postaviť 2 nadzemné podlažia a je tu perfektná zastávanosť až 60%. Sú tu všetky inžinierské siete, vidíte tu kanalizáciu, elektrické pripojky aj mestskú vodu. Ak hľadáte zaujímavý pozemok na kraji mesta s dobrou dostupnosťou hneď pri hlavnej ceste a pritom stále v súkromí, určite ma kontaktujte a ja vám veľmi rád tento pozemok osobne ukážem.